kedy odstrihne tých parazitov, ktorí majú externé kamery, vyrábajú relácie. Veď vy ich poznáte. Vy ich poznáte. Tu si nejaký človek, dovolí mi povedať, debil. Čo, zastupujete akú externú firmu? Čo si to dovolujete? A presne o tom hovorím. Zoberte kameru, otočte to na toho človeka. Odkiaľ je ten človek? Z aké ste firmy? Externé firmy? To znamená, že presne s týmto sa stretávame. Sú na RTVS napojení ľudia, ktorí s nej žijú. Môžete sa akokoľvek uškrňať a vy mi môžete nadávať, koľko chcete pán, ktorého nepoznám. RTVS by skončila bankrotom, pokiaľ by ju štát neustále nedotoval. Taký je fakt. Môžem jednu vec, mám otázku. Ako sa volá zástupca médií a z akého ste médiá, že ste mi povedali, že som debil? Ako sa voláte? Ako sa voláte? Vaše meno, prečo ste tu ako zástupca? Predstavte si, že Andrej Danko urobí tlačovku a vám, zástupcom médií, budem nadávať. Škandál, škandál, urobíte škandál, nechajte ma rozprávať. Urobíte škandál a tak sa k nám správate. Pani redaktorka, tri otázky, odpovieme vám tri otázky. Odteraz položte nám tri otázky, slušne vám odpoviem. A správajte sa, prosím vás, správajte sa aj vy slušne k nám. Tri otázky, nech sa páči. Zostáva priestor e-report, ďakujem. Nebola zodpovedaná otázka! Prosím vás, upokojte sa, dobre? Dávate celému Slovensku najavo, akú kultúru prezentuje súčasná slovenská žurnalistika. Poprosím vás, buďte taký korektní a dajte otázku. Dobre. Ešte raz, s nami nebudete skákať po každých troch folách, dobre? Takže ešte raz, váš príspevok reportážny bol, že ste nazvali Slovákov, ktorí boli v uliciach a demonstrovali, že sú dezolatí. Váš druhý kolega včera sa ma opýtal, že prečo Slovensko by potrebovalo vôbec verejnoprávnu inštitúciu. To včera tiež bola otázka televízie Markíza. Ja chápem, že Markíze sa páči, že zarábate 90 miliónov na reklame. 90 miliónov na reklame. Za posledné 3 roky od štátu ste mali 20 miliónov. Iba z typosu každý rok vám chodilo 7 a teraz vám prišlo 3,5. Keď vy ste pán redaktor a mimochodom, ja chápem, že ste organizovaní. My nechceme ublížiť Markíze ani Jojke. Uvoľníme reklamný strop tak, aby RTVS mohla zarábať viac ako 6 miliónov na reklame. Ale chcem vás ubezpečiť, že to nie je o politickom ovládnutí RTVS. Ale ak tu vidím človeka, ktorý mi povie debil, a pani redaktorka z RTVS sa na ňo obráti a povie mu, choď preč, tak sa neviem zbaviť dojmu organizovania útoku do nás. Takže na záver vás poprosím, pani redaktorka z RTVS ho pozná. Tohto človeka, ktorý nám tu nadal. Nech sa páči, ešte jedna otázka. Asi by sa nedostal domov, pretože sme mali akreditáciu. Poprosím vás, ešte jedna. Želáme vám krásny deň. Vzhľadom na priebeh tejto tlačovky, ďakujem vám, prajem vám pekný deň. A otázky adresujte na tlačové oddelenie našich strán, alebo tlačové oddelenie ministerstva kultúry. Ďakujem vám. Dovidenia, pekný deň.